Mám rád ten malý štát, kde na západ sa teraz hráme. Kde najviac kreténov na štvorcový meter máme. Dnes už na to seri. Idem na pivo. Vážení diváci, dnes je opäť na programe dňa vaša veľmi obľúbená relácia Hnedé z neba. Dnešný príbeh je naozaj dojímavý, ale to nakoniec posúdite aj vy sami. Dobrý večer, dámy a páni. Dnes tu máme príbeh slečny Anky pochádzajúcej z malebnej gemerskej obce Čierna Hôrka. Ahoj, Anička. Predstav sa nám tu teda a spusti, čo ťa trápi, pretože nikto ti nedá viac, ako ti ja môžem sľúbiť. Tak ja pochádzam z obce Čierna Hôrka, ale študujem tu v Bratislave. No a som najlepšia žiačka v ročníku. Ale nemám peniažky na počítač, lebo som dostala výpoveď z práce. A prečo si dostala výpoveď? No tak, vraj kvôli tomu, že je nejaký nový zákonník práce a šéfovi sa už neoplatí zamestnávať ma na dohodu. No a ja teraz nemám peniaze na počítač, ktorý potrebujem, aby som si mala na čom robiť domáce úlohy. Tak to je naozaj dojímavý príbeh, Anička. Ja sa priznám, že mňa to veľmi dojalo, ale môžem povedať, že nie len mňa. Dámy a páni, privítame tu dnes medzi nami nášho vedúceho, ktorý sa rozhodol, že Aničke pomôže. Dobrý večer. Ja som naozaj dojatý iným príbehom a rozhodol som sa teda pomôcť tejto ukrivdenej duši. Viete, my sme naozaj utvorili nový zákonník práce tak, aby ľuďom pomáhal. Ale sami vidíte, že kapitalista nikdy nespí a využije každú príležitosť pre podrývanie autority mňa, teda štátu. Ja by som ti, Anička, preto poradil, neštuduj, neštuduj. Veď to nám nakoniec ani neprospieva, pretože pre vzdelaného občana sú naše tendre príliš priehľadné a my musíme miesto skutočnej práce hľadať opätných maránkov a výhovorky. Nájdi si radšej prácu, veď za ten čas, čo dokončíš školu, môžeš zarobiť nielen na laptop, ale aj na auto. A ja verím, že ti k tomu môj dar dopomôže. Ja teda skutočne nemám slov. No ďakujem, teda. Anička, ty máš v publiku aj svoju maminku, všakže. Maminka, aké máte z toho pocity? Ne, no ja vám pravdu povím. Ja som z toho celá v prdeli. No to sa vám ani nedivím. My sme túto dokrútku točili s predstihom a Anička si medzičasom prácu našla a my sme boli pri tom, keď nastúpila prvýkrát do práce. Tento príbeh ale nedojal len nášho vedúceho, ale aj hviezdu slovenských hitparád, ktorá sa rozhodla, že Aničke počas prvého dňa bude spievať pri práci. Vy sa sami pozrite, ktorú hviezdu takto tento príbeh dojal. Spievať práci, robiť treba. Je to Slovensko čarovné, hrdé, mám ho rád. A my končíme. Kurvy šikmoke. Kúva, to sme sa dopracovali, keď už aj najväčší Slováči skoro robí na Korejcov. Alfo,
Dones nám pivo a dve sake. Dáme si na toho slotu. Ale vybehol s tú mladú ten vedúci, jak sem ňu tatko kedysi. Som chcel, kedysi ho tatka štetec pod stromček, že bude malovať a ten na mňa tak vybehol, jak teraz ten vedúci s tú malú. Tatino, ja by som chcel pod stromček veci na maľovanie. Aj moja bývalá krava blbá. Chcel ju som od nej k narodeninám, že nech mi kúpi aspoň paletu a štetec. Kúva, paletu štetiek mi kúpila. Keby aspoň blbú tušku, ale nie, paletu štetiek. Je tak blbie, že nemám ani tušku. Čo to tu? O čo? O čo, že tu robíš? Nič, len som tyšiel na godinám zagratulovať. Kúva, ja mám dneska aj narodeniny. A sa mi aj zdalo, že som na čo si zabudol. No, dnes už na to seri. Idem na pivo. A čo si mi kúpev, keď už mám tie narodeniny? Dúfam, že nie, štetku.